Vážení občania, vypočujte si hlásenie Mestského rozhlasu. Poprvé, zajtra bude cez naše mestečko prechádzať pelotón najznámejších cyklistických hviezd. Príďte si zmerať sily s Fabiom Cancellarom, Chrisom Froomom, Rafaelom Majkom, Romanom Kreuzigerom a samozrejme našou najväčšou hviezdou Petrom Saganom, veľký fešák, a mnohými ďalšími. Tešíme sa na vašu účasť. Po druhé, súkromný podnikateľ na parkovisku predáva paradajky, papriky. Vážení fanúšikovia cestnej cyklistiky, vítajte pri sledovaní 0. ročníka Tour de Zamagurie. V malebnom mestečku Spišská Stará Ves sa pozdĺž trasy schádzajú prví fanúšikovia. Podľa transparentov, ktoré môžeme vidieť, väčšina fanúšikov fandí nášmu fenomenálnemu Peťovi Saganovi. Okrem zvučných mien svetovej cyklistiky sa na štartovacej listine nachádza aj Jozef Sičko, ktorý ako jediný nabral odvahu postaviť sa Peťovi. Napriek tomu, že jeho fanúšikovská základňa o dosť menšia, držme aj tomuto odvážlivcovi palce. Verme, že si týmto pretekom zrobí Slovensko dobré meno aj v zahraničí. Na štarte sa nám už zhromaždili všetci pretekári, takže štart sa pomaly môže začať. Sprievodné vozidlá sa rozbiehajú, aby mohli tak, ako to majú napísané vo svojom hesle, pomáhať a chrániť najväčšie hviezdy svetovej cyklistiky. Peloton odštartoval, všetci držme palce Peťovi. Je veľkým vzorom aj pre tých najmenších, ktorí ho dnes prišli povzbudiť. Na 20. kilometri sa pelotón pomaly začína trhať. Do popredia sa dostávajú Chris Froome s Fabiem Cancellarom, no s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou však môžeme povedať, že pelotón ich čoskoro pohltí. Ale čo to oko mé modravé nevidí, kilometr do cieľa sa na čelo dostáva Peter Sagan a úplne neznámy Jozef Sičko. Že by sme tohto mladého junáka podcenili? Dámy a páni, v záverečnom špurte sa nám ocitli Peter Sagan a Jozef Sičko, ktorý ho nakoniec predbehol. Tak tomu sám neverím. Sme svedkami udalosti, ktorá sa zapíše do análov cyklistickej histórie. Tento len 17-ročný žiak jedného z najmenších slovenských gymnázií dokázal zvíťaziť nad fenoménom Peťom Saganom. Na 3. mieste sa umiestnil Juraj Sagan, brat dnes strieborného Peťa Sagana, ktorého fenomenálne porazil Jozef Sičko. Dámy a páni, dnešný deň si dobre zapamätajte, ako ste mohli vidieť, tvrdou prácou sa dá dokázať aj nemožné. Nech je nám všetkým Jozef inšpiráciou. Peťo, ty si nedáš pokoja. Kto je neznámy víťaz Tour de Zamagurie? Jozef Sičko. Ako sa mu podarilo získať skalp Peťa Sagana? Je zadaný? Na tieto a iné otázky nájdete odpovede jedine v najnovšom vydaní časopisu -7 dní.